Ako vždy, poviem vám príbeh. Ak to neviete prijať, zoberte to zase ako rozprávku. Už šestkrát vaša skupina duší, čiže tzv. Ľudia, zničili sami seba na tejto planete Zem a zničili aj svoje okolie. Už veľakrát vy ľudia ste sa pýtali, kde je teraz Boh. Ako to, že toto dopustí váš Boh, ku ktorému sa modlíte v kostoloch, ku ktorému sa modlíte vo svojich obydliach, ktorého prosíte za odpustenie, aby vás netrestal za to, čo ste ani neurobili. Áno, neurobili. Pretože Stvoriteľ to tu všetko stvoril, a Boh prísahal a zaprísahal sa, že to, čo Stvoriteľ stvoril, on zničí. A zaprísahal sa, že zničí ľudí a ľudstvo. A ako vidíte, ide mu to veľmi úspešne. Lebo vojna by mala znamenať vycvičený vojak proti vycvičenému vojakovi. Alebo vojenská technika proti inej vojenskej technike. Ale to, čo zažívate teraz, sa nevolá vojna. To sa volá vražda. To je bombardovanie obydiel, bytov, domov. Bombardovanie ľudského života. A nie vojna. To sa volá vraždenie. Nečakali by ste to od človeka, ktorý bol vraj duchovný, zaujímal sa o liečenie, o energie. Nečakali by ste to od človeka, ktorý sa až doteraz choval podľa analytikov rozumne a vraj zabezpečoval nevojnový stav tohoto sveta. Prijali sme psíka z Ukrajiny. Jeho majitelia utekali do Poľska, ale psa si so sebou nemohli zobrať. Tak ma poprosili, aby som sa o neho postaral. Je krásny, je zlatý, je verný. Je naozaj veľmi, veľmi milý, mierumilovný a priateľský. Nemôžem povedať, že by počúval, lebo má 11 rokov, je to Springer Španiel, a je hluchý a slepý. Nie celkom, keď sa približíte na meter, uvidí vás. Takže poslušný celkom nie je. Pôvodné meno psíka bolo Maťo. My sme mu dali meno Artuš. Je úplne jedno, ako ho voláte, lebo vás nepočuje. Vidí vašu auru, ale len z metra. A keď ste viac ako meter od neho, nevidí, nepočuje, ale cíti. Presne ako ten, kto vydal povel bombardovať jeho domov na Ukrajine. Ten v tejto chvíli tiež nevidí, nepočuje a už ani necíti. Ale píšem mu svojej knihe Odkaz slnečnice, každý má pravdu, svoju pravdu vo svojom svete. Niekedy dávno to bola veľká ríša a Báťuška cár sa staral o svojich ľudí v tejto ríši. Niekedy dávno táto krajina a jeho ľudia žili vo veľmi tvrdých a ťažkých podmienkach a zvykli si, že Báťuška cár im vždy povie, čo smú a nesmú a postará sa o nich. Niekedy dávno ľudia tejto krajiny zažili a takzvane zachránili a zastavili niekoľko vojen. Niekedy dávno holohlaví s hustou bradou a fúzami zblbol týchto ľudí a nastolil tam takzvaný socializmus a vytvoril veľkú sovietskú krajinu.
Niekedy dávno malý fúzatý sa ťahal až na túto veľkú sovietskú krajinu. Niekedy dávno ďalší s hustými fúzami zabil oveľa viac svojich vlastných ľudí len zo strachu o svoj život a o svoje postavenie v tejto krajine. Niekedy dávno ďalší z nich s veľkým flakom na lebke presadil glasnosť a perestrojku a rozbil túto krajinu na malé krajiny, ktoré boli pyšné, že sa osamostatnili. A teraz niekto ďalší, o kom ste si doteraz mysleli, že je duchovný a zaoberá sa energiami a liečením a jeho dcera tiež, chce znova zjednotiť túto krajinu. Ale kto je za tým všetkým? Či volám psíka Maťo alebo Artuš, keď je slepý a hluchý, je úplne jedno. Len tváre a tela a mená, ktoré sa zviditeľnia a vy ich nenávidíte, sú len bábky v tejto hre. Za každou jednou vojnou na tejto planete Zem, takzvanou ľudskou vojnou a vojnou medzi ľuďmi alebo vraždením, nie sú tí, ktorí sa zviditeľnia a požičajú tomu všetkému svoje meno a tvár, ale je za tým ten, ktorého nechceli ani jeho vlastní. Pred veľa, veľa, ale nepredstaviteľne veľa rokmi na tejto planéte Zem žil Stvoriteľ a žili bohovia. A učili ľudí. Každý z nich naučil človeka niečomu inému. Ako so zvieratami, ako s pôdou, ako s poľnohospodárstvom, ako žiť na tejto planete Zem. Ako prežívať na tejto planete Zem. Ako sa tešiť zo života na tejto planete Zem. A potom jedného dňa títo bohovia odišli. Ale jedného so sebou nechceli v žiadnom prípade zobrať. Ten jeden doniesol na túto zem nenávisť, hnev, zlomyselnosť, úmysel škodiť, podlosť, obohacovanie sa na úkor iných. Vy ho poznáte pod niekoľkými menami a jedna skupina národa z vás má zakázané vysloviť jeho meno. Fungoval tu pod niekoľkými menami Jahve, Jehova, ale jeho pravé meno je Marduk. Marduk, píše sa o ňom v Biblii, je Boh, ktorý o sebe vyhlásil: bojte sa vášho Boha, uctievajte ho, majte z neho strach. A vyhlásil, že syna Stvoriteľa zničí. Všetky ľudí a všetko ľudstvo zničí. A jeho pri odchode, jeho kolegovia, bohovia, nechceli so sebou. Lebo bol tak zákerný, tak zlomyselný, tak veľmi plný nenávisti a hnevu, že ho nechceli so sebou na žiadnu inú planétu. Aby to tam nepokazil, ako to kazí, kazil a stále kazí a bude kaziť na tejto planéte Zem. Čiže možno vy veríte tomu, že mená, tváre, tela a osoby, ktoré sa zviditeľnia a vy ich nenávidíte, nadávate na nich a považujete ich za vinných za všetko, čo sa na tejto planéte Zem deje, možno veríte, že oni to spôsobujú. Ale za každou jednou vojnou na tejto planéte Zem je Marduk. A vždy to bola vojna bohov a ich technik. Doslova technik, aj vojenských technik, aj atómových zbraní. Tieto tváre
a osoby a ich tela boli len bábky. Ale kým ich nenávidíte, nadávate na nich, tak ich posilňujete. A hlavne posilňujete toho, kto ich ovláda, čiže Marduka. Nechápte to tak, poprosím, že ja čokoľvek z toho, čo sa teraz deje, schvaľujem. A že niekoho chránim. A niekoho chcem chrániť pred vašou nenávisťou. Nie, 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 nie. Nesúhlasím s ničím nijak, čo sa tu deje. Ale naozaj veríte tomu, že je náhoda, že ste tu mali korunku, rôzne obmedzenia, očkovania, povinné očkovania a keď sa to tu trošku povolilo a zmiernili sa obmedzenia, tak 4 dní predtým vypukne vraždenie pri našich hraniciach. Naozaj veríte tomu, že toto sú náhody? Nemali by ste tomu veriť. Čo vám touto nahrávkou chcem povedať? Ak by niekto z vás našiel očkovanie na hnev, nenávisť, obviňovanie iných, na zlomyselnosť, na podvody, na klamstvá, na vraždenie, ale aj na psychoteror, ktorý sa tu vyvíja na ľudí, ten by si zaslúžil milióny Nobelových cien. A vy viete, že tu boli na tejto planete Zem vyspelé duše, ktoré vám doniesli očkovanie na všetky tieto city. Aj na strach, aj na hnev, aj na nenávisť, aj na beznádej. Vy ste ich poznali. A stále ich uctievate a viete ich pomenovať. Mená ako Buddha, Ježiš, Laoc, Zarathustra, Krišna. Oni vám doniesli toto očkovanie. Ale nenechali ste sa zaočkovať. Bránili ste sa tomu. Nepočúvali ste ich. Vytvorili ste z nich cirkev, náboženstvo. Ale nenásledovali ste ich. Vytvorili ste z nich inštitúcie. Ale nežili ste to, čo vám sem doniesli. Na vraždu, na tzv. Vojnu sa nemôžete dať zaočkovať. Ale na hnev, nenávisť, zlomyselnosť, by ste sa konečne mali dať zaočkovať. A keď sa ma pýtate v ordinácii, ako dlho toto potrvá, aký ste z toho už unavení, najprv korunka a potom táto neistota, či budú bombardovať aj naše obydlia, či to celé príde aj sem. Ja sa pýtam, ako dlho budete ešte krmiť Marduka cez rôzne mená, tváre a osoby, tým, že ich nenávidíte. Vojna ešte nikdy nikam a hádky a nedorozumenia a násilie ešte nikdy, nikde, nijak v nikom nenastolili mier. Čím viete nastoliť mier? Pokojom vo vás. A učím ľudí aj v ordinácii, aj v nahrávkach pri liečeniach na diaľku. A koľký z vás ste ma pochopili a skôr nepochopili? Viac sa usmievajte, viac sa smejte, viac si vychutnajte každú maličko v živote. To, že ešte vidíte, ako svieti slnko. To, že ešte dýchate, to, že ešte po niektorí chodíte, to, že ešte po niektorí máte nad hlavou strechu, ešte máte nejaký plyn, vodu, elektriku, kúrenie, ešte máte nejaké papiere.
už nezabezpečené zlatom, čiže peniazmi by som to rozhodne nenazval, aby ste si nakúpili základné potraviny, toaletný papier, základné potreby tzv. Civilizovaného života. Vychutnajte si každú chvíľu v živote, nie je to klišé. Lebo od toho záleží, čo sa tu udeje. Od toho záleží, či budete posilňovať kľud, pokoj, radosť zo života a vôbec existencie na tejto planéte Zem, čiže stvoriteľa, ktorý vám toto sem rozhodne neprivolal a nedovolil. Alebo budete posilňovať svojou nenávisťou a nadávaním na rôznych ľudí, ktorých obviňujete za to, čo sa tu deje, Marduka. Tí ľudia si len plnia svoju úlohu v tomto živote, slúžia Mardukovi a sú len bábky. Ale vy, tým, čo ku ním cítite a že na nich myslíte a že ich spomínate a že im venujete plnú svoju pozornosť, všetky myšlienky a city aj cez správy, ktoré počúvate, vy to tu udržiavate. Celý odkaz tejto nahrávky je len o tom, že nebuďte vietor, buďte jemný, buďte slnko. Raz vietor vyzval slnko na súboj. Kto vyzlečie donaha človeka? A výchrice a výchrica a tornádo útočilo na človeka, ktorý čím viac fúkalo, tým viac sa zapol do svojho kabáta, zabalil a rukami si chránil svoje oblečenie pred výchrom, pred výchricou, aby táto ho nevyzliekla do naha. A potom výchor ustál a začalo svietiť slnečko. A tomu človeku bolo príjemne, bolo teplo. Vyzliekol si kabát, vyzliekol si košelu a nakoniec sa vyzliekol úplne do naha a vychutnával si teplé, hrejivé slniečko. Vy buďte to teplé, hrejivé slniečko. Ja vám nehovorím, že sa nemáte brániť. Ja vám nehovorím, že nemáte súcítiť s tou krajinou, kde Baťuška cár usmerňová ľudí a sú vždy zmetení a nevedia, ako ďalej, keď nemajú diktátora, ktorý im diktuje, čo smú a čo nesmú. Ja vám nehovorím, že nemáte brániť svoje obydlia, svoje deti, svoje vnúčatá, svoje životy. Bráňte ich ako slnko, ako slnečnica, jemnosťou. Toto, čo sa tu deje teraz, totiž nikdy nebolo v pláne vašich duší. Už cez 70 rokov to tu nikto z vás nezažil. Ale vaše duše si to pamätajú. Vaše duše, ktoré už zažili vojny aj vraždenia, si to pamätajú. Ale v tomto živote nikto z vás toto nemal zažiť. Nebolo to v pláne. Preto ste z toho takí zmetení. Preto máte strach. Už nie pred korunkou. Zabúdate už na korunku. Zabúdate aj na povinnosť očkovať sa. Je tu oveľa silnejšia hrozba pre ľudstvo a pre túto planetu Zem. Je tu ten, čo to tu ovláda. Marduk. Cez rôznych ľudí. Je tu ten, o ktorom sa píše v Biblii, prísahal, že zničí človeka, zničí ľudí a zničí možno aj túto planetu Zem, ktorá je najkrajšia vo vesmíre. Nie krajšej planéty, ani navzhľad. Je to tu tvrdé? Je. Zdá sa vám to tu občas už neznesiteľné, áno. Ale je to tu krásne? Je. Vždy sa deje to, čo sa deje vo vás. Ale toto, čo sa deje teraz, si vaše duše na tento život nenaplánovali. O to väčšia zodpovednosť je na vás, čo s tým budete robiť.
Možno vám táto nahrávka pripadá ako naivná, prázdna, o ničom, nič vám to nedáva. Nedá to tým ľuďom jedlo, ani ubytovanie, ani novú prácu, ani novú nádej. Pýtam sa vás, naozaj nie. Upozorňoval som vás na prednáškach a na nahrávkach. Zmeňte to. Buďte jemnejší, milší. Buďte tolerantnejší. Lebo keď nie, nepríde len korunka, ale aj vojny, aj ebola. Povedal som vám to. Tí, čo ma počúvate už cez 5 rokov, spomeňte si, je to na mojich prednáškach. Hovorím vám to už roky, že všetko záleží od toho, čo vy vnútorne prežívate. Takže možno, že sa vám táto nahrávka zdá ako naivné keci, zopakujem to. Jediným zmyslom tejto nahrávky je, neni správne krmiť Marduka tým, že už sa tu deje vražda, už sa tu dejú vraždy. Ľudia prichádzajú u obydlia, za ktoré dali obrovské peniaze. Odtrhali si od úst, šetrili celý život, aby si mohli kúpiť jednu betonovú klietku na tzv. Žitie, ktorú jedna kaťuša veľmi rýchle zničí. Ale ste krásne, slobodné duše, ktoré by si mali uvedomiť, že práve teraz majú držať spolu a práve toto je čas, keď výchor, ešte väčší výchor, čiže nenávisť a spomínanie hnevu a zlosti na zviditeľnené mená osoby krmi Marduka, ktorý bude silnieť. A keď bude silnieť, vyjde mu plán. Zničí vás úplne. Ak to korunka nedosiahla, tak táto situácia to môže veľmi ľahko a veľmi rýchle dosiahnuť. Bráňte sa. Súcite s tými, ktorí už museli utiecť ako potkani zo svojich obydlí. Ale nenenávidte. Nehnevajte sa. Nevenujte tomu pozornosť a energiu. Venujte pozornosť a energiu Stvoriteľovi. Je tu jar. Začne všetko kvitnúť. Je modrá obloha. Venujte tomu pozornosť. Nie sú to prázdne keci. Môže toto všetko ukončiť jedine, keď venujete pozornosť slnku, jemnosti, konečne teplu a tolerancii. Neučím vás tolerovať to, čo sa deje. Schvaľovať to a tlieskať tomu. Nesúhlasím s tým. Nesúhlasil som ani s malým fúzatým. Ani s hustými fúzami. Ani s hustým obočím, ktorý sa sem natrepal a vojská tu boli až donedávna. Nesúhlasil som ani s tým, ktorý mal flak na svojej lebke. Ale súhlasím s tými, ktorí vám doniesli očkovanie na nenávisť, hnev, zlomyselnosť. S tými veľmi súhlasím. A pápež a kardináli a biskupy a kňazi by vám mali hovoriť v tejto chvíli to, čo hovorím ja. Že vo vašej Biblii sa píše, Stvoriteľ to tu stvoril, urobil to tu dokonalým. Ale jeden Boh, jeden jediný Boh, prísahal, že vás všetkých zničí. A je na tom, aby vás zničil. Ale on nemá svoju silu, nemá svoje energie. On nevie existovať sám o sebe. Veď aj Abraháma prosil, aby ho uctieval, a aj Abrahámov národ, a že z neho urobí bohatých a úspešných. Aj urobil. A vy ich teraz nenávidíte. A obviňujete ich mená a rodiny a klány. A neuvedomujete si,
že to sú všetko len bábky, za tým je niekto úplne iný, ktorý bez vášho hnevu, nenávisti, zlomyselnosti, podvodov, obohacovania sa na úkor ostatných nevie existovať. Marduk nemá svoju silu, vy mu ju dávate tým, ako cítite, ako myslíte, ako nadávate na ľudí a osoby, ktoré sa zviditeľnili. Čo ak za to ani nemôžu? Čo ak ich ovládá iná entita, iný boh? Vy ho krmíte. Povedal som vám to veľakrát. Mám vás radšej, než si myslíte. Pýtate sa ma v ordinácii. Mám vám povedať, ako dlho toto ešte potrvá a čo ešte príde. Nedá sa to vedieť, lebo to nebolo v pláne. Vaše duše si na tento život toto nenaplánovali. Nemali ste toto zažiť, ale zažívate to. A je len na vás, ako to zažívate. Nenávidíte ďalej. Hneváte sa ďalej. Obviňujete iných ďalej. Ľudí, ktoré sú len bábky. A krmíte tým toho jedného, kto je za tým všetkým. Čo je teda správna cesta? Opakujem vám to už roky. Píšem o tom v mojej knihe Odkaz slnečnice aj v tej novej svet slnečnice, ktorá možno už ani nevíde za tejto situácie. Čakáte na ňu. Chcete ju. Tak najprv žite to, čo je v tej prvej knihe. Buďte slniečka, buďte slnečnice. Nenenávidte. Všetku svoju energiu a pozornosť venujte životu. Venujte tomu, čo je ešte je tu stabilné. Slnku, dažďu, vetru, živlom. Ale hlavne stvoriteľovi. Tešte sa z každej maličkosti, kým sa ešte dá. Lebo veľmi záleží na posledných 2 až 7 sekundách tzv. Smrti, ak to príde a budete opúšťať svoje tela. Buďte v pokoji, v mieri, usmievajte sa, veď idete domov do svetla za svojim stvoriteľom. Nehovorím tu o tom, že to príde teraz, o týždeň, o mesiac. Bude sa to tu zhoršovať po každej stránke. Ale to všetko sú hmoty, matérie, zdražovanie, potraviny, pohonné hmoty. Všetko sú to hmoty, ktoré patria Mardukovi, ktorý vás dostal a stále vás dostáva. Média, ktoré vás ešte viac strašia. To všetko je on a nie stvoriteľ. Stvoriteľ toto nedopustil. Stvoriteľ vás za nič netrestá. Stvoriteľ vás miluje ako slnko, ktoré svieti na každého. Aj na vrahov, ktorí bombardujú obydlia a civilné obyvateľstvo. Aj na nich svieti slnko. Aj na nich prší dážď. Dúfate, že sa ten národ spamätá a zvrhne toho jedného, aby s tým prestal? A ja v to dúfam. Ale dúfať nestačí. Je to vo vašich rukách. Usmievajte sa viac, smejte sa viac, napriek každému a napriek všetkému. Vychutnávajte si každú maličko v živote, aby keď príde tá chvíľa, že budete opúšťať tela, aby sa vám vyhladili tváre, objavil sa na tvári múdry úsmev a vaša duša išla do svetla. Nehovorím tu o konci sveta, nedá sa vedieť, čo s tým spravíte vy. Ale všetky tieto minuty, cez ktoré počas ktorých ku vám hovorím, smerujú do jedného záveru. Vďaka alebo napriek situácii si vychutnajte každú maličko v živote. To sú stabilné veci. To sú duchovné, duševné a energetické veci. To je radosť, že ste sa vôbec narodili na túto planetu Zem a vôbec v týchto časoch a máte tú silu a moc rozhodnúť sa sami bez manipulácie a ovplyvňovania inými, ako sa k tomu postavíte.
Zas vám opakujem. Vy určujete, kedy a ako toto všetko skončí. Tým, ako sa cítite. A ja vás mám radšej, než si myslíte. Som s vami. Máte našu silu, oporu aj pomoc. Tak ju usmernite a použite správne.